prišli z Dánska, Holandska, Veľkej Británie, Estónska, Rumunska, Arménska, Ukrajiny a Česka. Cieľovou stanicou pre 10 influencerov a blogerov sa v lete stal slovenský raj. My se snažíme se na to podívat naším pohledem, jsme tady hodně, bych to řekl, různorodá skupina, takže každý na to se dívá svým pohledem a ty výstupy podle toho vypadají. I hlavnou úlohou je v podstatě zážitok. Nasať ten zážitok za tento tu jeden týden, který se u nás, připravili jsme jim program. Mezinárodná expedícia navštívila ikonické města, bez kterých by to v raji nešlo. Byli jsme na kláštorisku, procházeli jsme soutězky po těch žebřících. Jdu aj na Ferátu, Tomášovský výhľad, známe ikonické miesta, boli v prielome Hornádu, Kláštorná Roklina. Slovenský raj to sú i menej známe časti, ktoré za zhliadnutie určite stoja. Preto aj tam smerovali kroky zahraničných hostí. Okolí Vernára známe lúky krásne a v podstate tu symbióz miestnych ľudí a ich tradičné hodnoty a povedal by som tradičné, teda to hospodárenie skôr a gastronómiu. Videli sme těžbu dřeva v lese pomocí koní, to bolo úplne skvělý. My jsme zažili kosení luk v okolí Vernáru, tradiční folkový zpěvy, ať už při tom kosení luk, případně potom přímo v obci Vernár. Je pre mňa dôležité, či sú tunajšie jedlá naozaj chutné, alebo len tak vyzerajú. Odfotila som krásne fotky žien, ktoré nám pripravili veľmi chutné pyrohy. Prostredníctvom atraktívnych fotografií, článkov, ale i videí vytvorených ľuďmi, ktorí majú na sociálnych sieťach mnoho sledovateľov, sa náš pozemský raj aj takýmto spôsobom dostáva do povedomia ďalších cestovateľov, čo radi spoznávajú nové, nepoznané a pritom neuveriteľné krásné města. Naší úlohou je poukázat na spojení lidí, krajiny, tradic, které na Slovensku, respektive ve slovenském ráji jsou. Zatiaľ som dala na Instagram len krátke príbehy, lebo tu máme veľmi nabitý program, ale keď sa vrátim domov, budem mať viac času a uverejním toho viac. Vydal jsem nějakých 80 příspěvků a každý z nich je tvořen někdy ze dvou, někdy ze tří fotek, je tam několik videí. Sem ľudia prichádzajú hlavne do Slovenska a hlavne kvôli tej prírode. Je to logické, to národný park, skvostná príroda, ale keby prichádzali aj kvôli tým miestnym ľuďom, čím viac sa tá tradícia, ten folklór, tá gastronomia tradičná, treba z tom Vernári dostane ako turistický produkt do povedomia verejnosti, tak o to bude len lepšie. Vidíte, že tam konečne začalo přát, ale na tú Ferátu by to asi nebolo úplne dobrý. Tak se večer přihlásíme s obsahem.